Milí rodičia, v spoločnosti našej aj v zahraničí rezonuje a veľa sa rozpráva o tom, ako by mali byť deti kontrolované, či by mali byť kontrolované, keď sú vystavované obsahom digitálnych médií alebo obrazovkových médií, ktoré majú obrazovku. Chceli by sme vám ako odborníci na detské zdravie pomôcť sa v tejto problematike vyznať a vyplniť také informačné prázdno, ktoré v našej spoločnosti v tomto panuje. V zahraničí sa tomu venujú odborné spoločnosti aj mnohé rodičovské a odborné organizácie. Veľa sa teda hovorí o tom, koľko času trávia adolescenti pred obrazovkami počítačov, tabletov, smartfónov na sociálnych sieťach, ale málo sa hovorí o tom, aký vplyv majú obrazovkové médiá na najmenšie deti. A na tomto mieste by som na vás chcel apelovať a priniesť prvú veľkú prosbu, aby ste všetky svoje deti od 0 do 3 rokov uchránili akéhokoľvek obsahu, ktoré prinášajú digitálne obrazovkové médiá. Tak, aby naozaj netrávili za takýmto médium ani pasívny čas. To znamená, že ani my, rodičia alebo starší súrodenci nepozerajú televízor alebo sa nehrajú na počítači alebo neťukajú do telefónu pred takto malým dieťaťom dlhé minúty alebo hodiny.